Výstava Rozprávkové múzeum v Novom meste nad Váhom oživuje tie najčarovnejšie momenty z detstva. Je príbehom bábok, ktoré boli pre mnohých kamarátmi zo sveta fantázie. Hlavnú úlohu na výstave v Podjavorinskom múzeu v Novom meste nad Váhom hrajú kúzelné postavičky z detstva, bábky. Zastúpené sú bábky a javajky z Bratislavského bábkového divadla, Bábkového divadla Košice, Bábkového divadla na Ráscestí z Banskej Bystrice, Starého divadla v Nitre a Bábkového divadla Žilina. Prostredníctvom bábok a kostýmov výstava približuje vznik a vývoj týchto bábkových divadiel a bábkarstva na Slovensku. Život bez rozprávok by nemal svoju kúzelnú moc a preto bábky putujú z rozprávky do rozprávky, aby vyrozprávali svoj magický príbeh. Návštevníci môžu vidieť bábky z rozprávok Neboj sa, Malá morská víla alebo z básne Činčin od Ľudmily Podjavorinskej. Prvá zmienka o bábkach je zo staroveku. Od tých čias podliehali bábky neustále vývoju a zmenám. Rovnako ako bábkové divadlá sa vyvíjali aj samotné bábky, k ich výrobe sa začal postupom času využívať rôznorodý materiál, nielen drevo. Bábky sa tešili najväčšej popularite v stredoveku. Dnes sa používajú skôr maňušky, ktoré sa navliekajú na ruku. Výstavu dotvára prehliadka rodinných divadielok, ktoré v našich podmienkach predstavujú určitú formu domácej zábavy. V domácnostiach boli vďaka jednoduchšej výrobe čoraz viac populárne maňuškové divadlá. Súčasťou výstavy je aj javajková scéna od pani Votroubcovej, kde si deti môžu vyskúšať zahrať maňuškové divadlo. Bábky so sebou prinášajú nostalgiu a krásne spomienky. Táto výstava sa mi veľmi páči, je veľmi zaujímavá, sú tu rôzne druhy bábok. Niektoré sú mi známe z detstva, niektoré sú pre mňa nové. Vybavuje sa nám z mladosti tie bábky, ale je to dobré, že to tým deckám ukážu, že ako to bola, kedy bolo. Je to vynikajúce, no. Len škoda, že sme nezobrali deti. Sme mysleli, že to bude ako len pre dospelých, ale tuším, skôr tie deti by tu mali čo vidieť. Výstava vznikla v spolupráci s Múzeom bábkarských kultúr a hračiek Hrad Modrý kameň, ktoré každoročne organizuje bábkarský festival. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.